Skúste sa predstaviť ešte, lebo ja som nepovedal vaše mená, a spovedať, prečo vlastne vôbec sa zaujímať o slovenský komiks, keď komiks ako médium je celkovo na Slovensku dosť zvláštne vnímané médium. Ja neviem, či máte mikrofón. Už máme mikrofón. Moje meno je Rišo Kita. Zastupujem iniciatívu časopisu Enter a dá sa povedať, že aj trošku iniciátora aj tejto aliancie, ktorá tu nás práve sedí pod hlavičkou Tomasa Orova, respektíve výstavy, ktorú môžete vidieť hneď po mojej pravej ruke v rámci teda výstavy uspomenené Tomas Orov. Čo mám povedať teraz? Ja som bol na Celoros, alebo pre niektorých známych ako Joffrey, nejakých 9 rokov som mal časopis, alebo mám časopis internetový Bubliny, ktorý sa venoval československej scéne. A vlastne spoznal som cez neho aj týchto ľudí, aj veľa ďalších ľudí, aj starých, aj nových autorov. Tak asi toľko. Dobrý deň. Ja som Eva Ondová. A pomáham tu prezentovať vlastne časopis Pomimo z VŠVU. A vlastne som výtvarníčka, ktorá sa cez ilustráciu a cez animácie dostala postupne ku komiksu. Dobrý deň, volám sa Dávid Marcin a som ilustrátor a komiksový tvorca. A možno tak odvážne, že aj zakladateľ Pomima, že ten hlavný impuls za založenie zborníku Pomimo na VŠVU, ktorý vznikol v roku 2013. Dobrý deň, som Filip Andručin. Som taktiež vlastne začlený do projektu Pomima spolu s Dávidom, zakladateľom. Sme vám ho tu prišli trošku odprezentovať. Primárne sa venujem ilustrácii, čo samozrejme súvisí aj s komiksom. A cez tento zborník Pomimo sme sa aj viacerí, a vrátane mňa, dostali vlastne ku komiksu. Takže to by bolo na úvod asi možno zatiaľ všetko od nás. Ďakujeme za krátke predstavenie, urobili moju prácu. Poďme teraz fakt k tej otázke možno, nech rozprúdime debatu, že vôbec prečo sa nejakí ľudia mladí na Slovensku chcú vôbec venovať Slovensku, teda komiksu a vôbec teda slovenskému komiksu, keď naozaj je to médium, ako som spomínal, ktoré možno nie je až také populárne ako ostatné, stretáva rôzne problémy. Vrátane toho, že mladí ľudia s ním nemajú žiaden kontakt a tí starší ho považujú za niečo, čo je prehnitý nejaký spôsob komunikácie zo západu. Tak keď môžem, asi taký najstarší začnem. Podľa mňa to nebola ani chyba, ako taký slovný brept, že venovať sa Slovensku. Myslím, že to dosť na mieste, že ľudia už čoraz menej majú chuť sa venovať Slovensku. Takže a s tým súvisí aj to, že či majú chuť sa venovať komiksu možno, ale možno práve nie. Tá iniciatíva naša, keď ešte poviem k tomu, že vlastne sme sa snažili spolu s českým prostredím časopisu ARG a festivalu Koma začať vlastne pracovať na takej ako keby komiksovej infraštruktúre, tak súvisí práve s tým, že dnes je naozaj taká veľmi dynamická tá doba a je tu mnoho vplyvov a je to super, lebo dá sa v podstate veľmi rýchlým spôsobom zorientovať aj v tomto žánri a vytvoriť si aj vlastný názor na to. Iná vec je, že vlastne komiks čítať alebo sledovať, iná je vec ho tvoriť a možno nestíhať sledovať všetko, čo sa deje, čiže je to vždy o tom, ako máte vo futbale, že máte hráčov, máte rozhodcov, máte trénerov, máte divákov, tak aj to je rozdiel, hej, ako vníma ten komiks. No a v podstate a osobne si myslím, že alebo to, prečo vlastne aj tu dnes sedíme a prečo sme to iniciovali, je najmä to, že vnímame spoločne, si myslím, potrebu hovoriť verejne o tom, alebo upriamiť viac pozornosť na to, že ten žáner má tu svoje zastúpenie aj v
v podobe našich autorov, ktorí mnohí emigrujú minimálne do Čech a je to škoda, že si vlastne tu nevážime. Je to len analogia k ďalšej celej škále umelcov a artistov, ktorí sa tu jednoducho trápia a živoria, lebo je to veľmi časovo náročná záležitosť. Alebo končia v tom lepšom prípade možno v herných štúdiách, ako koncept artisti napríklad. Ale ja si myslím, že je veľmi dôležité, aby jednoducho sa trošku zlepšili podmienky, teda keď sme začali komiksom, tak pre komiksových autorov, alebo respektíve aj tvorbe publika, ktoré by siahalo aj po takých špecifickejšom, ako by, teda hovoríme o komiks, nejakom artovom komikse, ktorý nie je len komiksom prekladovým, hej, z dielne DC alebo Marvel, ktoré všetci poznáme, respektíve však mnohí z vás máte deti, tak vy už ani pyžamu ako Star Wars alebo Spider-Mana nekúpite, hej, inú. Hej, a to je síce fajn, všetko super, ale sú tu aj ďalšie žánre, ktoré by si zaslúžili svoj nejaký priestor a môžem povedať, lebo tu Laco bude mi oponovať o chvíľu a má svoje na to dôvody a ja to akceptujem plne a som rád, že vlastne aj v rámci tohto zoskupenia tu na stage vzniknú nejaké úplne iné názory. Ja si ale myslím, že je dôležité nezabúdať na to, že popri hernom priemysle, ktorý fičí a je naozaj zaujímavým biznisom a veľmi silným, čoraz väčším, ako väčší ako Bollywood o chvíľu, tak je veľmi dôležité vlastne zabudnúť na originalitu, vlastne tú autenticitu komiksu, ktorý samozrejme zneužíva možno tie základné črty toho komerčného, ale je tam ten rukopis, ktorý je nezameniteľný a preto má hodnotu, akú má. Hej? Čiže takýto komiks môže byť aj ručne viazaným zošitom alebo v lavici kresleným komiksom, ktorý má naozaj nevyčísliteľnú hodnotu oproti komiksom, ktoré vychádzajú 100-tisícových nákladov ako manga napríklad. Čiže mňa osobne naozaj najviac zaujíma ten posun v tom komikse a to médium komiksu ako a v konfrontácii hovoriac s ďalšími umeleckými alebo inými žánrami. Odovzdám slovo Lacovi. Aby som nadviazal na Ríša. Podľa mňa ten pretlak prekladových komiksov alebo to, že v knihkupectvách sú väčšinou v angličtine, v američtine, tie veci, to má svoj význam podľa mňa. A podľa mňa je taký, aby sme sa naučili niečo z tých vecí. Darmo, že to sú 60-ročné veci, oni sú stále niečo aktuálne. Nehovorím, že vo výtvarnej technike, ale v tie príbehy a tie základné kamene, komiksy tam sú a tu ich máme na to, aby sme sa z nich učili, ako robiť komiks naozaj. Nehovorím, že artový komiks sa mi nepáči, ale ja som robil artové komiksy, experimenty rôzne v tých bublinách, ale zistil som, že pravý potenciál komiksu je práve v jeho komerčnosti. A radím autorom a snažím sa im stále hovoriť, že orientujte sa na západ, choďte na komiksové kony do zahraničia, do Čiech. To je pekné, ale tam nikto si ich nevšimne. Choďte do Ameriky. Napríklad Martina Pilcerová, veľmi známa výtvarnička, čo robí teraz Magicy a iné veci, tak začínala tak, že chodila na sci-fi fantasy kony a tam si ju všimol. Ten spisovateľ, čo robil Otrmúny Martin, si ju všimol, tak odštartovala kariéru. A dneska je závodov a žije na Slovensku. Orientujte sa vonku. Robme si tu časopisy artové. Robme si, to je pekná vec. Ale to je zlatá klietka, podľa mňa. A tie americké veci sú podľa mňa tu na to, aby sme sa niekde posunuli. To som chcel povedať. Ja možno by som chcela povedať niečo k tomu vlastne pojmu artovi. Že vlastne tá škála komiksov, ktoré sú od artového až ku nejakému komerčnému, je obrovská. Je neskutočné množstvo autorov, ktorí v podstate robia veci, ktoré sa dajú považovať za artové, ktoré sú výtvarné, ktoré sú niekde úplne inde, ako je v podstate taký ten mainstreamový komiks zameraný na superhrdinov, alebo v podstate o tom je ten mainstream.
Čiže myslím si, že aj artové veci môžu byť komerčné a môžu byť aj výtvarne pekné. Len ide o to, aby v podstate boli nejako spropagované, aby sa k ním ľudia vôbec dostali k tomu, že si niečo také môžu kúpiť alebo to podporiť. Že možno tam to nejako stroskotáva. A potom v podstate ďalšia vec je aj tá, že máme výtvarné školy na Slovensku, ich neurekom je ich možno až príliš veľa. A že tam v podstate ten komiks sa rozbieha, začína sa rozbiehať, ale nie je ako keby začlenený do nejakých osnov alebo do nejakého vyučovacieho procesu. A stále sa to aj na tých školách teda berie ako niečo také menej ako keby menej umelecké, menej ako to voľné výtvarné umenie, že skôr je to ako tá komerčná vec, ale tam možno by to chcelo nejako viac začleniť do tých škôl a tým pádom ako keby to spropagovať aj cez to. Prvom rade poviem, že súhlasím s Evou, akože o tom alternatívnom komikse, artovom komikse, že ako to funguje, to vystihla veľmi dobre. A možno by som ešte nadviazal na vás, že podľa mňa by bolo najlepšie, akože možno som idealista, ale keby to boli autori, ktorí sa venovali presne aj tým komerčným komiksom a tiež aj tým umeleckým komiksom, aby sa aj táto scéna a táto scéna simultánne vyvíjala a možno si aj, aby bola si aj protipólom, lebo takto to funguje, v podstate, keď vnímam iné trhy komiksové, tak takto to funguje, že existuje aj tento trh, navzájom sa ovplyvňujú, berú si výtvarníkov a niektorí alternatívni výtvarníci začínali fakt úplne v undergrounde a skončili mainstreame a naopak. Proste, že ono, to nie je len o tej jednej ceste, si myslím v tomto. A tiež by som možno by som ešte k tomu pripojil aj dôležitý je divák, ktorý podľa môjho názoru nie je na Slovensku až tak rozvinutý vnímať ten komiks tak ako zahraničí. Môžete oponovať potom, len ja si myslím, že na Slovensku si ešte potrebujeme vychovať tých divákov k tomu, aby vnímali, že existuje aj takýto komiks, existuje aj tieto zborníky a že takto to funguje, lebo veľa ľudí si povie, ako mám skúsenosť, akože rozprával som sa s ľuďmi, ktorí si kupujú, chodia do kina, do IMAXu na Doktora Strange, ale to je všetko, čo poznajú. Ne? Takže, a potom, keď im poviem, že existuje na Slovensku aj takýto komiks, poznám, viem ti do minúty vymenovať, že 25 slovenských výtvarníkov, ktorí sú fakt dobrí v komikse, tak mi nechce veriť. Proste je to o tej neinformovanosti tých ľudí a tiež tam je to také komplikované podľa mňa, nielen ten divák, ale možno aj propagácia tých výtvarníkov niekedy zlyháva v tom, že výtvarníci sa nevedia odpropagovať. Nevedia, boja sa častokrát hodiť niekde na web svoj komiks a že toto je môj komiks a prečítajte si ho. A fakt, aby som to nejak uzarovil nejak zmysluplne, tak fakt, že ten divák je podľa mňa dôležitý, aby bol nejak vychovaný k tomu komiksu, lebo nezdá sa mi, aby bolo, sú tu tie komunity, sú tu fandomy, ale nie je to taký fenomén, ktorý by bol ako v zahraničí, alebo frankofónny trh, alebo v Amerike, že ktorý berú ako samozrejmosť komiks. Skôr sa tu ešte ten komiks berie ako taká rarita, ako taký pekný pokus, že niekto keď ho tu niekto robí. Tým pánom v podstate sa ani nedá hovoriť o nejakej mainstreamovej scéne na Slovensku, o komerčnej scéne komiksu, že v podstate to nie je. Tak ja by som chcel nadviazať aj na to, čo tu bolo povedané, samozrejme aj na kolegov. Samozrejme, komiks má v sebe veľký potenciál. Vlastne je tam množstvo plusov, ktoré komiks ponúka a obohacuje vlastne to publikum. Je pravda, súhlasím s Dávidom, že to publikum si treba vychovať. Nie je to o tom, že by tu podľa mňa nebolo publikum, ktoré by komiks konkrétne zaujímal, ale podľa mňa tu nie je dostatok ľudí, ktoré majú dostatočné, vlastne poviem to jednoducho, ako to už aj bolo povedané, nie je tu dostatok ľudí, ktorí by boli dostatočne vlastne aj vzdelaní, aj vychovaní, nevzdelaní, myslím konkrétne v komikse, aby vyhľadávali vlastne, aby rozumeli tomu komiksu, ako čítať, rozlišovať jednotlivé formy toho komiksu. A myslím si, že aj na základe toho trošku vznikol konkrétne tento zborník Pomimo, že informovať, robiť takú všeobecnú osvetu toho aj jedna komiksu, aj vlastne aké druhy komiksu, súvisí to aj s prednáškami a tak ďalej. Takže si myslím, že určite to závisí od toho publika, ktoré si treba vychovať. A keď sa rozprávame o nejakých
ako nejakej informovanosti alebo rozšírenosti na školách, tak je pravda, že na školách tento vlastne fenomén, ale to súvisí aj s herným dizajnom, napríklad hernými konceptartom ako takým, že na školách to zatiaľ nie je tak rozšírené ani chápané, lebo je to vlastne brané samozrejme aj komiks, ako aj konceptart, aj herný dizajn. Vlastne je to ešte brané ako taká nejaká ultramoderná vec, ale myslím si, že sa to veľmi rýchlo a dynamicky mení. Oveľa viac ľudí už robí komiks, pozná ho, keď príde, takisto sa zaoberá hrami, keď príde, robia v moderných médiách, digitálnych médiách. Takže si myslím, že čím ďalej tým, a prispôsob, čo je hlavné, tí ľudia môžu vlastne robiť tieto všetky veci, ich poznať, ale je hlavné, aby mali tú platformu v tej škole, aby to vedeli ďalej rozvíjať. A to si myslím, že sa postupne v školách mení. Aj tá staršia generácia vlastne výtvarníkov a pedagógov, ktorí učia na tých školách, zistili, že tá doba sa začala veľmi rýchlo dynamicky meniť a prispôsobujú sa tomu. Jednak komiksu, novým médiám, jednak vlastne novým úplne formám aj tvorenia, ako je napríklad tvorba v digitálnych médiách. A s tým súvisí aj vlastne prienik tých západných kultúr na Slovensko. Takže ja si myslím, že má to ten pozitívny smer, len stále nemôžeme čakať podľa mňa v tejto fáze nejaké zázraky. Ono to má nejakú cestu, ktorou sa to musí vyvíjať, takže vlastne tie kroky od kroku k ďalšiemu kroku by som to povedal, ale myslím si, že je to namierené správnym smerom. Aj tá iniciatíva, je to všetko iniciatíve. Vlastne na základe toho je to všetko založené, na základe toho vznikajú rôzne projekty a tak ďalej. Všetci sme sa vlastne zhodli na tom, že tá skúsenosť s komiksom je dôležitá, či už v školách, alebo celkovo možno priamo pri nejakom komerčnom predaji. Teraz tento komerčné nie je takéto slovičko, ktoré budeme používať, ale myslím tam naozaj predaj, alebo možno aj neexistencia nejakých komiksových knižníc alebo niečoho podobného. A keďže, aby sme veľa nehovorili, ale ukazovali, tak by ste mohli vy z časopisu pomimo máte nejaké ukážky tej tvorby, nech to teda je viditeľné, aby bolo jasné, ako tá tvorba vyzerá, čo za komiksy tam sú a tak ďalej. No, takže vlastne túto mám pripravenú takúto prezentáciu o pomimo, o tom, ako vznikal a o tých takých základných alebo také tie základné impulzy, prečo vznikol ten komiks, už tu pár dní tých impulzov padlo. A tiež aj o nejakých autoroch, ktorí pracujú s pomimo a sú podľa mňa aj budúcimi kvalitnými komiksovými výtvarníkmi. A vlastne, aby som trošku predstavil to pomimo, tak vzniklo roku 2013 z iniciatívy na VŠVU, kde sme sa vlastne zhodli viacerí na tom, že ten komiks tam nefunguje nejak programovo, nie je žiaden predmet, už len ani nejaký C-čkový, mal tam byť, raz tam mal byť, pardon, C-čkový predmet, ale ten po dvoch týždňoch zmizol, že neexistuje. A tak sme si povedali, že skúsime nejak na pankáča vydávací časopis, alebo taký zborník, že uvidíme, čo to dá, vytvoríme nejaké komiksy a nedáme si žiadnu tému, zaexperimentujeme. A vlastne v tom roku 2013 sme vytvorili prvý komiks, prvé číslo. A vlastne boli to komiksy, ktorých sme sa snažili spojiť experiment, spojiť kvalitnú kresbu a skúsenosť ilustrátorov a ešte sa aj rozvíjať ďalej. Nebrali sme to nikdy ako, že teraz je to úplne uzavreté, perfektné dielo, ale brali sme to ako nejaký priestor, kde sa rozvíjať ako komiksoví výtvarníci a ilustrátori a posunúť to niekam medzi ľudí, aby videli, aby nám dali spätnú väzbu. To bolo pre nás dôležité, aby nám dali nejakú spätnú väzbu a povedali nám, že tento komik sa mi páči, ale nepáči sa mi pretože, ale páči sa mi pretože, aby sme sa vedeli sami vyvíjať, aby sme nestali na mieste a neutvrdili sa v jednom štýle alebo v jednom bode. A by som možno prešiel k nejakým tvorcom, tak možno môžem predstaviť Filipa Bandurčina, alebo on sa môže predstaviť sám trochu. Tak ďakujem. Som Filip Bandurčin, ako vidíte. Vľavo môj autoportrét, starší. A vpravo to je prvý vlastne, je to komiks prvého čísla pomimo. Volá sa Live. Vlastne na základe ku komiksu som sa dostal. Komiks som vnímal aj predtým, ale ako samozrejme ako médium, ktoré funguje už dlhé roky. Ale priamo s tvorbou som sa zoznamoval až počas vysokej školy.
A aj vďaka tomuto zborníku sa si myslím, ako plno ďalších ľudí sa zoznamovalo tiež v rámci toho zborníka, nabralo veľké skúsenosti s komiksom práve vďaka tomuto zborníku. Som tvorcom, zaoberám sa najmä ilustráciami a samozrejme, ako som hovoril, komiks tým úzko súvisí. No a aj grafickými technikami. Toto sú konkrétne, toto je konkrétne, ako som spomínal, ten prvý komiks. Potom som realizoval ešte obálku pre druhé číslo, pomima. A prispieval som taktiež do tretieho, čísla komiksom Road Trip. To bola vlastne jednotná téma, v treťom čísle bola stanovená jednotná téma spomínaný Road Trip, takže každý z autorov mal vytvoriť vlastne nejaký komiks na túto tému. A myslím si, že to boli tiež určite rôznorodé prístupy. Aj tým, že vlastne každý sa mimo komiksovej tvorby zaoberá niečím, možno že trošku iným typom ilustrácie, tak to je samozrejme má veľký prienik do toho komiksu. A naopak ten komiks, tie skúsenosti nové s komiksom majú veľký prienik do inej tvorby, ktorými sa títo autori zaoberajú. Takže to by bolo asi všetko zatiaľ k tomuto môjmu vstupu do tohto. A ďalej tu máme mladú výtvarničku Katku Tudášovú, ktorá vlastne je v podstate sú všetko naši spolužiaci. Boli sme spolužiaci, alebo rok vyššie, rok nižšie. A vybral som autorov, ktorí sa tomu komiksu vlastne v tom pomimo venovali, že urobil jeden komiks a už sa potom vôbec nevenovali. Toto sú ľudia, ktorí majú potenciál alebo chcú robiť ďalej komiks, rozvíjať ho a viem, že ho aj ďalej robia. A vlastne Katarína Dudášová vytvorila v každom čísle jeden komiks. A venuje sa, okrem toho, že sa venuje komiksovej tvorbe, tak sa venuje aj voľnej grafike a vektorovej grafike. A prechádza, u nej je sympatické to, že prešla v štýle od klasickej ceruzovej kresby až do digitálnej kresby. To je vlastne možno aj taká výsada tých výtvarníkov, ktorí robia pre pomimo, že snažia sa možno stále niečo urobiť inak. To možno aj o chvíľu Eva bude hovoriť o svojom pixelovom komikse. A ďalej by som... A je tu Eva teda. Takže ešte raz, ja som Eva Ondová a v podstate ku pomimo som sa dostala až pri treťom a štvrtom čísle, ktoré boli tematické. Vlastne to tretie číslo bol Road Trip a to štvrté bola Pomsta. A v podstate obidva tie komiksy, ktoré som spravila pre pomimo, sú úplne diametrálne rozdielne. A nebolo to v podstate ani tak tematicky, ale tým, že ja som ten typ výtvarníka, ktorý vždy rád skúša niečo nové a vždy sa snaží prísť na nejaké iné cesty, ako sa to dá a ako by vlastne sa to výtvarno dalo prispôsobiť tej téme a ako by to mohlo byť niečím zaujímavé a niečím v podstate iné. No a v podstate preto tretie číslo som vytvorila 14-stranový komiks, ktorý bol založený na adaptácii rozprávky od Dobšinského. Samozrejme, ako všetci vieme, tak rozprávky sú dosť krvavé a brutálne, takže aj moja vlastne adaptácia toho Vlkolaka je. A zároveň v podstate je to komiks, ktorý je robený v pixelovej grafike a v podstate spolieha sa len na nejakú takú symbolické rozprávanie vlastne, čo sa týka tých postav, že v podstate tie charaktery sú založené na nejakých 8 kockách a tým vlastne sa snažím nejako rozprávať ten príbeh. Takže asi takto. Ďakujem, Eve. A ďalej by som ešte predstavil Adelu Režnu. Adela Režna, ktorá mi ešte nedávno hovorila, že pred pomimo nemala ani šajnu o tom, že čo je komiks. A vlastne pomimo začala tvoriť komiksy a robí ich výsadne digitálne. Vytvorila komiksy Odpad, Sliepka, Dartmoor a Posledná show. A tamto je záber z komiksu Posledná show, ktorý vytvoril pre štvrté číslo. A toto je z komiksu Dartmoor. Adela sa okrem toho venuje aj editorial ilustrácii a vydala zo pár detských kníh. A aj napriek tomu, aspoň čo mi hovorila ešte predtým, ako som prišiel na tú diskusiu, hovorila, že aj napriek tomu, že prechádza, že viac má tý práce v tej knižnej ilustrácii a editorial ilustrácii, tak sa veľmi rada stále vráti ku tomu komiksu. Ale keď už nie nejakej finančne silno ohodnotenej forme, tak aspoň v tom pomimo. A ešte predstavíme Martina Švarca, ktorý síce do pomimo nenakreslil to veľa, nakreslil jeden komiks, ale
V jeho tvorbe je silný potenciál komiksový. Silný komiksový potenciál, keďže je veľmi zdatný kresliar a tvorí tiež kvalitne tvorí aj v voľnej grafike. Hlavne spomenul som pre tú kresbu a tú figurálnu kresbu, pretože je to pre neho dôležité v tom komikse. A mám u neho pocit, že keď bude mať dobrý scenár, alebo keď bude mať dobrý príbeh, alebo dobrý námet, tak to budú fakt, že super komiksy, tie, čo vytvorí. Tak vlastne možno už len krátkosti o tom, ako vlastne pomimo funguje. Vlastne vychádzame, každý rok vychádzame na... ako nejak zozbierame každý rok komiksy, ktoré sa za tento rok vytvoria. Je to, bolo to, aspoň tie prvé 4 čísla sú orientované na, striktne na tvorbu výtvarníkov z Vysokej školy výtvarných umení. Vždy vydávame zborník na konci semestra, na konci letného semestra na prieskum, aspoň sa snažíme, aby to vyšlo na prieskum. A tam to vlastne aj predávame, potom to aj ručne, všetko to vlastne ručne potom aj šijeme a dávame dokopy. Pomimo úzko spolupracujeme aj s galériou T-Gallery, ktoré sme pár čísel aj krstili a tiež aj vystavovali rôzne procesy a tiež aj mali interaktívne výstavy. A čo je dôležité pre Pomimo, tak tie všetky, skoro všetky tie komiksy vznikajú nejak spoločne, nazval by som to možno, že spoločne, lebo si ich konzultujeme navzájom, stretávame sa so skicami, tak ako tu vidíte tieto skice, tak si ich ukazujeme navzájom tie skice a rozprávame sa o tom, že či to bude fungovať, prečo to funguje, prečo to nefunguje, prečo ten príbeh je úplne zlý, prečo to má úplne celé prerobiť, prečo je to super a snažíme sa vlastne takýmto spôsobom nejak zájomným diskusiou prísť na to, dosiahnuť vlastne ten najlepší výsledok v tom komikse. V tých komiksoch aj príbehov, aj výtvarne. To sú vlastne nejaké zábery z procesu, že vlastne takéto skice si potom šerujeme a rozprávame sa o nich, a že ako to môže ďalej fungovať. Tuto sú len zábery z výstavy v Ružomberku, kde sme vystavili tretie číslo. A pár ukážok z časopisu. Vlastne popri tvoreniu tých komiksov sme si povedali, že by bolo fajn možno aj nejak sa navzájom vzdelávať aj inou formou, než len si ukazovať tie skice a posielať komiksy v PDF-ku kradnuté, tak sme si povedali, že budeme robiť prednášky, workshopy a výstavy ale rôzne na pozemí, vlastne na škole na VŠVU. Začali sme vo veľmi malom, v ateliéroch sme si hovorili o alternatívnom komikse, o komiksoch, ktoré máme radi, o zlých komiksoch, o dobrých komiksoch a rôznych iných formách, prečo máme radi tieto animácie a prečo by to nefungovalo komikse a podobne. A tieto prednášky a tieto workshopy sa vlastne pretransformovali do samostatnej veci, ktorá sa nazýva Pomimo workshopy a tie fungujú prakticky samostatne od komiksu. Tam sú pevne stanovené pravidlá, sú tam lektori, ktorí sa venujú tomu komiksu a rozvíjajú ho vlastne, ako som povedal, nezávislosti od toho časopisu. Tak vlastne to by bolo tak možno dlhej skratkého pomimo, ale ich tvorcov. Ďakujem. Necháme chvíľu vydýchnuť pomimo. Pôjdem teraz orientovať otázku na Láca, keď už hovorí, že teda ten komiks by mal ísť na západ niekde, tak či to nie je práve to, čo slovenskému čitateľovi by možno prekážalo, že tie formy zo západu, alebo tie postavy, alebo tie spôsoby, alebo to snažiť sa napodobniť superhrdinský štýl, by vlastne boli tomu publiku veľmi cudzie a ten komik by potom odmietal. Či nie lepšie napríklad, tak ako si vedia Američania urobiť žarty z Lincolna, urobiť z neho lovca upírov, či by sme nemohli niečo podobné urobiť, ja neviem, Štefánikovi alebo Štúrovi. A tiež napríklad, či nie je lepšie spracovať, ako toto bolo napríklad načetnuté, nejaké dobšinského rozprávky, urobiť adaptáciu, alebo nejaké lokálne povesti, mýty a podobne. Či nie je toto tiež lepšia cesta možno? Takže, počkaj. Čo si hovoril, že si robiť si srandu s politikou, ale to už je propagandistický komiks potom, ale to nevadí, alebo antipolitický, politický.
ale toto jeden chlapec robí, to je taký talentovaný Bratislavčan, Martin Škrabálek, on má na Facebooku, že Foxter Comics, doteraz vydal možno, že už aj 300 titulov vlastných, všetko robí sám, kreslí si sám, píše si to sám. Ale aj s vami dačo robil, tuším, nie? Foxter? Ty si to koloroval? A on robí takéto témy. Robil teraz o slovenskom prezidentovi, robil z neho, neviem, kapitána Slovensko. Ty koksov, akože, to sa tu už robí, len to je v undergrounde stále. Vieš, to nikde nejde vonka. Na internet maximálne tak. A on má svoj istý okruh čitateľov proste. Lebo sa bojí takisto sa propagovať niekde na konoch vonka. A mohol by. Takže toto je cesta tiež, tak to robiť. A existuje ešte aj na internete, tak Shooty to robí. A ďalší to robia ešte. A pekne sa z toho živia. Majú nejakých 180 za strip, hej. Čo ja viem. To je cesta. Ale to je strip. Áno, treba prinášať aj lokálnu mytológiu, alebo našu mytológiu aj do západných vecí. To robil Miňola, to robili ďalší. Hej. To sú veľmi zaujímavé veci a keď to pretransformujeme, necháme to srdce toho príbehu a pretransformujeme na moderné postavy alebo ikony komiksu, tak to môže byť dobré. Toto je tiež cesta. Si myslím. Keď už ideme k tomu západu, tak poďme aj na tie také globálne veci, ktoré sa týkajú komiksu, to znamená to vytvorenie nejakého podhubia, ktoré ovplyvňuje nielen komiks, ale aj popkultúru. Pretože komiks je forma, ktorá sa používa či už v reklame dnes, alebo v ďalších médiách, alebo dokonca sa postupne stáva komiks akýmsi žánrom aj vo filmovej tvorbe. Či už je to organizovanie nejakých eventov, konov, cosplayov a tak ďalej. Či máte pocit, že tieto veci sú dôležité ako podhubie pre komiksovú kultúru na Slovensku? Pekne sa mi podal mikrofón s tým najmenej zainteresovanému v tejto otázke. Ale nie, ako jedna vec je mať osobný názor alebo proste štýl, ktorý ako ja napríklad osoba preferujem. Podľa mňa treba mať nadhľad pri všetkom, čo človek robí a všetko má svoje nejaké miesto. Takže ja si myslím, že ak tá vec aj v tomto prípade, a prenechám potom slovo asi radšej kompetentnejším, alebo teda Laco minimálne, ktorý poznám, že v tejto sfére tu sa asi viac zaujíma ako ja, ale určite myslím si, že všetko má nejakú svoju mieru a táto vec naozaj môže byť zaujímavá aj z pohľadu možno tých, teraz to prestrelím, ale aj tých edukačných nejakých vecí, ktoré sme sa bavili, akože komiks, ktorý by bol v osnovách škôl a tak ďalej. A tá forma k tomu, ako sa tie deti môžu dostať, je rôzna. Včera sme tu v rámci LIKE programu mali 68 detí. Máme tu stánok Gamefruit, nášho kolegu Adama Klesu a proste deti, aj môj syn teraz tam, asi už je tam prilepený 2 hodiny na Nintendo hre. A samozrejme má to široký záber aj táto sféra, ale ja si myslím, že tým deťom sa treba venovať a neuchránime ich pred tou globálnou a pred DC a či všetkým, ale aby tomu viac rozumeli a presne ako bolo povedané, aby to nevedeli, že to je jediné, čo existuje a aby to vnímali, potom spätne sa k tomu vracajú s oveľa väčším pôžitkom, lebo a samozrejme to je aj vekom, vedia to oveľa lepšie pochopiť a vidia v tom krásy, aj v tom komerčnom v podstate komikse, tie, ktoré sú za tým, ako to vznikalo. Lebo dnes už pracujeme naozaj s tými simulakrami veľakrát, alebo niečím, čo je veľmi vzdialené tomu, kde to práve vznikalo. Minulý rok sme vlastne s Tomášom Prokupkom na prvom ročníku LIKE práve debatovali aj o tom, že jednoducho tým, že on robí autorský výskum v komikse a aj tu v rámci Artfora stánku vlastne majú chlapci tú takú dvojknihu, ktorá sa venuje histórii československého komiksu, tak práve osobe Johna Sikelu, ktorý vlastne stal aj akože je to slovenský rodák, ktorý stal ako jeden z dosť kľúčových ilustratorov, grafikov, hej, postavy Supermana, jestli sa nemýlim.
Takže možno, že takého supermana sochu aj tu Melkor Červený, ak by vedel spraviť do verejného prostredia, aj pán Bartus bude spokojný. Pozdravujeme. Tak, ja som už odbočil totálne, to sa mi stáva. Tak ja by som dal radšej Lacovi priestor a prípadne aj kolegom ďalším. Ale vieš, tu, keď sa hovorím o tom podhubi, tu ja som, keď som začínal s časopisom, tak strašne som sa, alebo tak som začal, že som bol pirát. Pirát som bol. Bolo ten také fórum Kocogel, sa to volalo. A už teraz dneska nefunguje. Ale tam boli veci, ktorým si sa nedostal. Dneska sa k ním dostaneš už, ale ako knižne. Ale tam boli veci, ktorým si sa nedostal. A toto vlastne vychovalo toho čitateľa. A tam vyslovene vydavateľstva sledovali, čo sa najviac ťahuje a tie veci začali vydávať. A vychovali si čitateľov v podstate. Ale nejak to neobližilo tomu biznisu, podľa mňa. Už teraz to tak vidím. Len skôr ako posilnilo to, tú, že chcel si to niekto potom normálne kúpiť. No a toto je jedna forma podhubia podľa mňa. A to už je minulosť tiež. A keď si hovoríme o tom cosplay a tých ďalších veciach, tak aj toto by malo byť. A dobre, nerobme tu Supermanov, nerobme tu Super Mario, neviem, ako Pikachuov, ale robme tu naše veci naozaj. Len chyba tu niečo také, čo by sme mali komerčný titul, na základe čoho by to mohlo byť. Akože postavený celý ten cosplay. Napríklad v Čechách teraz už vychádza druhý ročník Zázraka, čo je v podstate skopírovaný Marvel z DC dokopy. Tam nechápem, že prečo cosplaye nerozbehli ešte. Toľko som chcel povedať. Len sa snažím sa nejak uchopiť tie informácie teraz, len si myslím, že tých vecí, ako je tie fandomy rôzne, aj herné a cosplay, a tak to je, akože toho sa nezbavíme. To už, aj keby niekto chcel, sú ľudia, ale poznám aj iní ľudí, ktorí hovorí, že to je strašné, ale tak toho sa nezbavíme. To, oni si vlastne, chodil som kedysi na Istrokon, alebo na Comic Salon, niektorí to poznáte, a vlastne to sú ľudia, ktorí žijú v vlastnom svete a fungujú v vlastnom svete a vedia byť, podľa mňa je to dosť problém, že vedia byť dosť izolovaní, čo sa týka od tých podhubí, že oni majú svoj, oni žijú v cosplay a iné veci ich veľakrát ani nezaujímajú, lebo proste nezaujímajú sa tie komiksy. Oni vedia, že existujú tie komiksy, ale nekupujú ich a nepodporujú ich. A vlastne tam je ten problém, že treba to asi nechať ich, nech si tu svojou cestou a vytvárať nejaké vlastne nové podhubie. A ako tu spomenula, co ten Kocogel, ja som tiež chodil na ten Kocogel a viem, že som bol odchovaný, teraz sa dá to na tom iné veci zohnať. Ak by sme mali dnes akože nejak zadefinovať nejaké komiksové podhubie, ktoré by akože z toho, čoho by to malo vychádzať, ale ten komiks nejak u nás rást, tak je to podľa mňa veľmi ťažká otázka. Možno nie že ťažká, možno taký, možno to bude nejaký komplikovaný proces prepojenia toho pedagogického podchytenia, komunikácie, vydavateľstiev, výtvarníkov, scenáristov a tiež aj nejakých fanúšikov alebo čitateľov, aby to nejakú spoločnú reč našli a našli nejakú cestu alebo nejaké cesty, ktorými sa to dá nejak vyvíjať a nejak to nejakom ďalej posúvať. A neviem, či som odbehol, ak som odbehol od témy, tak ma kľudne zastavte, povedzme, že to je blbosť, čo hovorím. A proste ja to skôr vidím na takú komplikovanejšiu cestu, ktorú musíme nejak spoločne zvládať, aby sme ten komiks nejak dostali do toho povedomia. Tak. V podstate len som chcela dodať tiež v podstate k tomu Istrokonu a k podobným akciám, že určite funguje nejaké podhubie, ktoré je založené na komikse, ale na Slovensku možno viac ešte na tej mange a na podobných veciach, ktoré sú v podstate takým dovozom. A zároveň máme tu ľudí, ktorí sú veľmi šikovní, len v podstate teraz ako keby začínala tá doba, kedy sa to začne prepájať, že ono to nie je, on akože v podstate je to na nás, na teda ľudia, ktorí sú tu teraz nejako. Ale toľko som chcela dodať k tomu. Mňa teraz napadlo, že tu sa v Košiciach napríklad cosplay robí už dlho, len málo kto o tom vie. Ale to nie je komiksový cosplay, to je taký fantasy, skôr by som povedal. Robil to Jaro Kocian dlhé roky. Ale to bolo na inom, ako na komikse založené. Ale to existuje, len nevieme o tom.
Tak asi ešte len drobno zapôjdeme asi ešte ďalšie asi, nie otázke. Ale samozrejme, budeme radi, keď to vzdialené publikum ešte bude s nami nejako niečo do nás hádzať, aby sme mohli aj sa približiť aj vám trošku, aby sme boli izolovaná podhubná skupinka tu na stage. No ja len, ja tak napadla ešte tá vec v súvislosti s tou manga, respektíve tento štýl. Ja som mal dobrú skúsenosť a týka sa japonského, japonskej kultúry, Japonska, konkrétne Tokia a ďalších miest, kde som mal možnosť byť v priebehu posledných 3-4 rokov dvakrát. A naozaj je úplne, a tým, že, no, poviem najprv tú vec, že fakt je to cítiť, je to tam, to je to úplne totálne prirodzená súčasť a dokonca samostatné knihkupectvá, kde sa stratíte, kde to je až to neuveriteľne masívny, proste je to niečo, ako keď idete do potravín a proste máte tam miesto potravín, knihy a všetky knihy sú paperbacky, väčšinou manga, 864. pokračovanie toho, 712. toho, je to šialené a všetko sa veľmi podobá a tie príbehy sú proste generované. Máte ich v potravinách, aj v bežných teda, aj všade možné, aj samostatné tieto. Hej. Všade to ľudia čítajú, bez ohľadu na to, že majú tablety, hej, a tablety mali skôr ako my, ako hej, Japonci, v tom metre, keď cestovali 3 hodiny do práce, čiže tam je to strašne zažité a pri tomto pozadie toho manga je veľmi zaujímavá a to vyplýva aj z tej politiky, akú majú, aj z tej kultúry a mentality. Čiže ja by som povedal, že to, čo mi tu aj teraz odznelo, tak mi to tak napadá, že niektoré veci je dobré a zaujímavé fungujú prevzané, teda implementované, osadené v našom kultúrnom prostredí a môžu sa rozvíjať zaujímavým spôsobom. Niektoré sú možno nepoužiteľné a zanikajú, alebo tu pôsobia neprirodzene, je to zlé. Určite je to všetko o debate, o komunikácii, o tom, že sa o tom hovorí a vzniká proste nejaká komunikácia medzi jednotlivými mestami a ľuďmi a stretávaním sa a debatou aj v širšej zóne. A ja si myslím, že to je, a to odráža trošku aj tú celoslovenskú ako keby ten problém, že my hľadáme neustále tú našu identitu. To nie len v komikse, ale vo všetkom. Už šiestý krát sa pokúšame, akože x-tý krát sa sme smutní, že nevyhráme s Čechmi a nemáme zlatú medailu, lebo v roku 2002 sme ju dostali a teraz ju nemáme a sme smutní už 15 rokov, hej. Žijeme z niečoho, čo vlastne stále nechápeme. A ja si myslím, že to, a fakt musím povedať, že nie je dôvod na žiadnu, akože, akoby podceňovanie seba samých, lebo naozaj sú tu veľmi schopní ľudia. A ja tu vidím skôr, a zase poviem kontra trošku tým game industry, mne to osobne vadí z toho dôvodu, že je veľmi subtilná, aj táto trojica ľudí, ktorá tu sedí za pomimo, je to veľmi subtilná skupina ľudí, ktorá reprezentuje vlastne výtvarníkov, ktorí tvoria tú hodnotu toho, čo vlastne hovoríme o tom autorskom komikse. A ja zo skúsenosti viem, že poznám ľudí, ktorí robia, a sú len to, a sú výnimky samozrejme, ako aj Miky Podprocký napríklad, že fakt funguje roky v tom hernom priemysle a stále si drží ešte ten svoj ksicht, jak sa hovorí, hej, a dokáže pracovať s tým a vládze to robiť, hej. Ako náhle by mal 3 deti, tak už to nedá, hej. Jednoducho, že je to šialené, keď sa tak človek uvedomí, že vlastne je to o tom vyvážení, podľa mňa, hej, aj v tejto sfére. Nič strašne sa nedeje, jednoducho, keď tu raz niečo nefunguje, tak nemusí, je tu x iných vecí, ale dalo by sa o tom strašne veľa ešte určite hovoriť, ale to len tak vyjadrujem svoje nejaké pocity. Mimochodom, aj toto podujatie, aby pre divákov to bolo trošku zase atraktívne, že sme takí akože nerdoví, že sme vlastne počas celého like bez vášho súhlasu online, takže vlastne to som vám nemal povedal, že sa zvihnete domov a budete, zapnete si Facebook a budete nás sledovať z domu.
ale aj celý festival je takto streamovaný, takže dnes sme sa aj bavili s Davidom, teda myslím, že teda nejakí jeho kamaráti sledujú teda aj v Tokiu. Čiže to je tá manga, tu zatváram ten malý krúžok, čo som tu sa rozkecal. Tak asi ďalšiu otázku. No mne teraz napadá vlastne, že stále sa točíme o tom nejakom prostredí, ktoré tu u nás na Slovensku alebo celkovo. A možno by sme mohli teraz odísť od toho nejakého sociálneho, spoločenského vnímania, komiksu a pozrieť sa na to nejak. To nie je taká úplne príjemná debata, ale možno tak politicko-ekonomicky. Lebo viem o tom napríklad, že pri nejakom schvaľovaní príspevkov, ktoré by mali podporiť komiksové projekty na Slovensku, je občas problém s tým, že nevedia, či je to, že teda nie je to úplne výtvarné umenie, ale nie je to ani literatúra. A teraz ktorá skupina prispieje, či prispieme my z literatúry vám, alebo my z výtvarného umenia. Že ako to vlastne vnímate vy, keď už začínate s niečím, čo je nejakým časopisom, budú tam ľudia, ktorí budú to o chvíľku nejakých 1000 autorov, každý mesiac bude chcieť tam mať niečo a tak ďalej, že či si myslíte aj vy ako autori, ktorí publikujete, že alebo vám napadlo občas, že máte problém s tým, že OK, ten komiks je síce fajn, baví ma to, ale tá forma je taká zdlháva, že mne sa nechce. A ono vlastne na tom Slovensku to aj tak nikto nekúpi a vlastne nemáme z toho žiaden zisk a tak ďalej sa to vlastne nabaľuje a klesá ten entuziasmus. A potom tá druhá strana, to taká dvojotázka je, že či máte pocit, že je taký jeden problém aj to, že tá ekonomická stránka naozaj, že človek si nekupuje komiks, lebo nemôže tých posledných 50 eur minúť na to, ale radšej si za to kúpi 16 kníh, lebo sú lacnejšie, lebo ich vydáva Evita Press a tak ďalej. Tak taká možno nejaká trojotázka. Dúfam, že som to nezamotal veľmi. Tak ja som chcel povedať, že toto sú úplne reálne problémy, s ktorým akože ja osobne bojujem stále. Takže tie všetky otázky, ktoré padli, tak to sú otázky, ktoré fakt, že za radom idú a je to húsenica a drahá. Proste, že raz, že OK, dá sa to prekonať, potom zase, že nedá sa to prekonať, ale asi to, neviem, ja to verím, že asi to k tomu patrí. Že tam musia byť nejaké tie komplikácie, keď sú komplikácie, tak ich skúsim nejak ich preraziť, zničiť, odstrániť to a keď to nejde, tak musím hľadať iné cesty. Ako som skôr povedal, že hľadať nejaké tie cesty, ako to prekonať. A veľakrát ma napadlo fakt, že ten komiks tu možno nemá rozmysel robiť, ale zase o pol hodinu ma napadlo, že ale hej, veď dalo by sa nejako a dalo by sa takto. Momentálne pracujem na projekte, ak mám takto osobne, tak pracujem na projekte, ktorý je pre skúsenosti, ktorú mám, je možno aj že atypický. Že vlastne sme sa spojili, ja a scenárista sme si našli investora, súkromného investora, ktorý povedal, že mne sa ten projekt páči a ja vám dám peniaze na to, aby ten projekt vznikol. Čiže to je taký ten systém, ktorý niekde inde funguje, ako, je to ako Patreon program alebo crowdfunding, ale taký osobný crowdfunding a zistil som vlastne od ako zdrojov, kamoši, tak ako to funguje v zahraničí, že veľakrát sa tam stane, že aj takýto investor sa nájde, že ktorý to akože odfinancuje. A myslím si, že tento prístup, ktorý je pre mňa nový, je jedna z tých ciest, ktoré treba hľadať, keď nejakou inou cestou to nie je, pretože ten projekt sme chceli aj inými spôsobmi financovať, nevyšlo to. Tak sme nakoniec tým, že sme stále hľadali a bojovali sme ako keby, tak sme našli nejakú tú cestu. A momentálne to neviem uzavrieť nejak tú otázku, takže vám takto to poviem, že ak by chcel. Tak ja si v prvom rade myslím, že keď sa bavíme o takýchto veciach ekonomických, zárobkových a či sa to oplatí a takýchto vecí, tak je to na Slovensku zatiaľ najmä založené na tom, že napríklad aj teraz som vlastne komunikujem s jedným scenaristom a spisovateľom, aj David s ním mal skúsenosti predtým. No a väčšinou to stojí na tom, napríklad konkrétne pri komikse, ale nie len pri komikse, to sa týka aj niektorých undergroundových žánrov, napríklad hororu a takýchto vecí, kde ide len o ilustrácie, ilustrovanú beletriu napríklad. Ale keď sa bavím teraz konkrétne o komikse, tak už ten autor, vlastne ten spisovateľ alebo scenarista, už keď hľadá toho človeka, ktorý by mu ten komiks kreslil, tak už ide ten väčšinou ilustrátor do toho s tým, že bude to, treba tomu veriť. Nemá istotu, že bude nejaký zárobok, asi na tom nezarobíme, treba tomu veriť, takže ja si myslím, že David, čo spomínal ten projekt, kde to je proste sponzorované, to je super, to je ideálny stav, keď je to naozaj zaplatené, sú na to peniaze a vie sa to úplne maximálne prezentovať, tak ako aj majú voľnosť autori, aj sú na to proste peniaze.
Často to tak práve, že nie je. A tí ilustrátori často robia, máme aj skúsenosť s ilustrátorkou, ktorá pracuje v Prahe, že často je to s tými zárobkami veľmi ťažké. Je veľmi ťažké niekedy dostať peniaze od tých, čo zadávajú vlastne tie veci. Takže je to aj, ako som hovoril, stretol som sa častokrát, že už scenárista napíše, že musíš tomu veriť. A buď, aj keď to bude ťažké, treba to dokončiť a takéto veci. Takže je to podľa mňa hlavne o tej iniciatíve a aj tomu veriť. Lebo inak, inak by tu takéto veci nevznikli, napríklad žiadne ani zborníky, aj keď boli nejaké snahy, tak často to zakapalo na tom, že zo začiatku tam bola veľká iniciatíva a potom ľudia už začali trošku myslieť aj na ten nejaký profit z toho. Niektoré prípady, nehovorím o všetkých. A potom to ono tak opadlo. Niektoré veci, nehovorím, že všetky. Ale pre niektorých ľudí je to tiež dosť ako taká podstatná otázka. A keď nehovorím už o tom, keď človek je na voľnej nohe a má z toho nejako, nejako žiť, tak to je už duplom ako veľká otázka. No a ako som hovoril, že to sa netýka len komiksu, ale týka sa to viacerých žánrov na Slovensku. Som mám s tým osobné skúsenosti. Takže si myslím, že to je taká vec, že treba tomu najmä, ako by som zopakoval slova scenaristu, treba tomu veriť v prvom rade a treba to robiť aj z vlastnej iniciatívy, aj z iniciatívy robiť nejakú osvetu a tak ďalej si to, ako sa aj nadviažem na tú predchádzajúcu otázku, že nejako vlastne dostať do toho povedomia ten komiks vlastne aj tým, že sa to ďalej bude robiť a že to všetko nevymizne, lebo tak to vlastne každý pokus nejak to zrastie, potom to vymizne, potom to zase vzrastie, potom nejaký ďalší projekt, to zase spadne dole. Väčšinou tie projekty vydržali niektoré zo začiatku na tom, že tí ľudia to naozaj mali tú iniciatívu a nemali za to vôbec nič. A obetovali tomu množstvo času, ako to bolo aj povedané, kľudne. Ono v podstate na Slovensku akoby všeobecne nie sú ľudia naučení na to vlastne investovať do kultúry, že to je proste pre nich niečo, čo akoby jednak, že to možno nie je treba, že to nie je ten chlieb, ale myslím, že to začína proste pri, pri nejakom výtvarnom umení a potom to ide ako keby už k tej literatúre a k ďalším akoby žánrom umeleckým. Ale v podstate ako to už začína niekde možno na základnej škole, že ľudia sa učia, ako majú počítať, ako majú proste robiť spustu veci, ale neučia sa mať vzťah k nejakej kultúre, k nejakému umeniu. A potom vlastne ako to už troskotáva jednak akože nejak pri prehľadke ako ľudí v nejakej galérii, že si povedia, že tomu nerozumie, že to je blbosť. A pri ďalších ako vyhľadávanie iných kultúrnych vecí, pri ktorých potom, ako je aj komiks, že no tam to je proste naučiť nejak ľudí, že výtvarné umenie je niečo, čo možno aj je potrebné. A že teda, no, samo akoby to nebude raz, že treba určite isté nejaké investície do toho. Nakoniec veľmi dobre zhrnuté, že naozaj nie sme asi zvyknutí, teda ja hej, ale tak väčšina teda ľudí nie je zvyknutá naozaj míňať na niečo, čo nie je potrebné, pokiaľ sa z toho nenajem, tak to nebudem kupovať. Čo je tiež také zvláštne, pretože to umenie, ako bolo spomenuté, nie je síce potrebné, ale každý ho potrebuje. Nechcem sa teraz zamotávať do ďalších otázok, lebo fakt to je taká téma, ktorej sa dá venovať dlho o tom slovenskom prostredí, tak ja dám teraz priestor Ríšovi, aby mohol ešte odprezentovať jeden zaujímavý projekt, súťaž. A keďže on vie o tom viac, tak nechám priestor jemu. No, úplne najviac o tom vie Tomáš Orov, naša fiktívna postava. A ja by som len ukázal, aspoň v podstate možno pripomenul niektorým autorov, ktorých tu máme dnes. A v krátkosti už na záver. Toto je vlastne header stránky, ktorý vznikol síce z noci na deň, deň a noc, ale súvisí to s viacerými vlastne aj nielen projektmi, ale tou aktivitou, ktorú sme tu v Košiciach, dá sa povedať, niekoľko rokov vyvíjali a povedali sme si, že jedným z takých, aj to, čo sa tu dnes rozprávame, jednou z takých ako nástrojov na to, aby sme nejakým spôsobom pomohli tomu komiksu, ale aj divákovi alebo čitateľovi dostať sa bližšie k týmto veciam. Alebo povedzme, je to podobným nástrojom ako tá výstava, ktorá je tu v rámci Like Festivalu. Tak ide tých súťaží, teda komiksových je neúrekom. V zahraničí je toho strašne veľa. Aj v tých umeleckých, akýchkoľvek výtvarných súťaží.
a tak ďalej. Ale táto má takú úplne, že akoby účelovú, alebo takú, hej, ten leitmotiv tej súťaže je vlastne nekomplikovať veci, nejakým vtipným spôsobom poukázať na to, že sú tu aj slovenskí, aj teda domáci autori, alebo respektíve česko-slovenskí, alebo slovensko-českí, lebo aj v rámci výstavy máte mnohých autorov, ktorí sú naozaj patria k špičke komiksu a de facto, keď lokalpatriotsky povieme, tak sú z Košíc alebo tu z východu. A nie je to jeden, zhodou okolností je ich viacero. Úplne vtipné je aj, že Koma v podstate jediný taký, nie že jediný, ale taký jeden z najvýraznejších festivalov komiksu v Čechách organizuje Kočka zo Slovenska. Takže my v podstate nejakým spôsobom unikáme smerom k nejakým lepším podmienkam zrejme, alebo k nejakej ilúzii, že tam aspoň o 500 km sa majú lepšie. Čo aj Eukin prípad, trošku. Ale nič, samozrejme, že sme v takom stredoeurópskom malom prostredí, že to už je, nerozhoduje vlastne možno príliš. Takže spech tej súťaži vlastne má presné zameranie a to je v podstate urobiť si prehľad, alebo proste na jednej strane pre nás je to urobiť si taký prehľad, mapping toho, že kto vlastne bude reagovať na takto postavenú súťaž. Je venovaná aj umelcom, aj vydavateľom. Je tam aj finančná odmena a zároveň v tom v rámci teda čakajte, ja to tak ešte rozkliknem. Je to online, pokiaľ niekto z vás dnes sa začal a verím, že to tak inšpiratívne, že začnete od dnes kresliť komiksy, tak sa viete prihlásiť do konca októbra, to stíhate. Je to aj to komplet online, to znamená, že a to, že je to v angličtine, súvisí s tým, čo sme sa tu celý čas bavili, že my potrebujeme kontextualizovať trošku ten náš komiks, jednoducho, aby sme sa prestali hanbiť a byť submisívni, aspoň v tom, keď proste dnes je to tak, keď si sami nepomôžete, alebo navzájom ľudia si nepomôžu, tak to nepôjde. Takže takým ideálom je, že jednoducho aj táto súťaž trošku namotivuje a bude impulzom aj pre našich autorov. Zároveň je otvorená pre akéhokoľvek umelca z celého sveta, čiže už teraz sú tam nejaké zaujímavé príspevky aj z domáceho zahraničného prostredia a očakávame samozrejme čoraz akože teda vieme všetci, že na deadline sa to bude posielať, no ale budeme sa snažiť to nejakým spôsobom dotiahnuť do úspešného konca. No a s takýmto materiálom viete veľmi dobre pracovať, lebo napríklad aj táto výstava, ktorá tu je v rámci Like, je jeden zo spôsobov, ako sa dá napríklad pracovať ďalej s tým materiálom. Hej? Keď sme sa hovorili o tom, ako to dostať bližšie k ľuďom, aj k vám, tak jednou z možností je tento festival, ale aj knihy, ktoré tu sú, aj výstava, samozrejme. A ja si myslím, že v budúcnosti vytrvalo naozaj, keď by Pán Boh dal, aby sme mali toľko času, energie všetci a ten okruh ľudí sa rozširoval, aby vlastne sme sa vedeli, dokázali pracovať aj s deťmi. Ja som zabudol doma, je tu niekde môj syn Kamil, ktorý kreslí komiksy sám, teda si ja mu ich len spinkujem, lebo nevie to stlačiť. A máme už 8 stránový, 15 stránový, 7, proste vás mu ukážem, hej, lebo no, bohužiaľ ho nemám zo sebou, teraz mi to len napadlo. Ale vidím, že ako tie deti dokážu sa, strašne sú, to sú ako špongie deti, oni čo vidia, to opakujú a po svojom, a to, no, tam je budúcnosť tom, hej, že vlastne my by sme mali pracovať s tými deťmi viac, hej. My už, akože ja teda, tak vy ste mladší od mňa trošku, ale hej, nás už čaká ako istý koniec, hej, ale deti ako, deti v tom majú jasno. Ja si myslím, že tie komiksy sú úplne perfektnou formou, kde sa spája to totálne analogové, že zoberiem paličku do piesku a to, že detko doma má vlastne Xbox, hej, alebo čokoľvek ďalšie, a tam sa to spája proste v tom komikse. Ja som presvedčený, jednoducho tam ten priestor, tá narácia, tá hra proste v tom celom, ten vlastný príbeh toho človeka, no proste nemusíme akoby oslavovať komiks ako žáner, ktorý je niečo, čo je zaškatulkované. Je to skôr princíp
ako sa dá uvažovať, ako sa dá pracovať. A nie je to len výsada výtvarníkov. Poviem to tak, no, a keď samozrejme má to ten hlavný kvalitný ten prúd je samozrejme o tej zručnosti, o tom výtvarnom cítení, ale viem si predstaviť, že aj ďalej, keď znišli, že Beyond, tak ukáže ten komiks ďalšie možnosti. Ja viem, že to bude zaujímavé. Čiže Tomáš Orov je zároveň aj názov, taký strešný názov pre toto naše stretnutie. Sme tak ako trošku drzo dali, že Tomáš Orov Friends. Tak ja verím, že chalani, aj chalani, celý čas zostane, ľudkovia, teda priatelia pomimo a Lacom. Dokonca musím prezradiť aj na Pala Kuštíra, že je to jedna family. My sme sa tak len tak, akože sa tvárime, že sa nepoznáme voči vám, ako aby to tak vyzeral profi. Ale tak ako, hej, čiže bude sa rozširovať tá skupina ľudí a takouto silou alebo ďalšími nejakými možnosťami, keď budú na zájom šerovať tieto projekty, vieme si pomôcť a reprezentovať v dohľadnej budúcnosti Slovensko v zahraničí. To je ďalšia vec, nechcem to vyznelo tak pateticky a čudne, ale my o nás málo čo vedia, hej ľudia. Takže už končíme, áno, pardon, som sa rozkecal. Takže, Pavlo, prosím ťa, musíš ma zastaviť. Už stojí, teda sadni si. Ďakujem všetkým hosťom, ďakujem sebe. Ďakujem vám, že ste prišli a keďže už naozaj koniec, tak môžete výjsť z bazéna a nadýchať sa čerstvého vzduchu. Ďakujeme. Za chvíľu, prepáčte, to vyzerá to veľmi profesionálne, všetci robia všetko na Likie festivale, ale nasleduje ďalší ešte program Máriuš Kopčaj a potom vlastne nasledujú ďalší autori literatúrou, performanciou a večer aj takým v podstate koncertom, ktorý bude pozostávať z troch interpretov, Jana Mikulsku z Čech a Jorga Piringera, ktorý je naozaj veľmi, to je hlavný hosťom festivalu, veľmi zaujímavý, interaktívna digitálna poézia, ste vítaní všetci a potom aj vystúpenie košického poetického bandu Poetic Electric, takže ďakujeme za účasť, veľmi ste nás potešili, aj autorov, tak... Tak uzatváram to po druhý raz, teda ďakujem všetkým aj teda časopisu Pomimo, ktorí tu s nami teda rozprávali a strávili asi viac ako hodinku, aj Lacovi a Rišovi, že sa mohli vyjadriť ku všetkým témam, ktoré tu boli načrtnuté a hádam sme nás nevyčerpali príveľmi. Takže ďakujeme ešte raz.